Medzištátny povinne miestenkový vlak Eurocity 1358. Zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Poprad Tatry, Štrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Vrútky, Žilina, Čadca, Třinec, Centrum, Bohumín, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odchod 6 hodín 31 minút, príde na koľaj 4. Za Rušňom sú radené vozne druhej triedy číslo 5 až 2 a voze s prémiovými kupé 1 plus číslo 1. Medzištátny povinne miestenkový vlak Eurocity 1358. Leo Express, spoločnosti Leo Express. Zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Čadca, Třinec, Centrum a Praha hlavní nádraží, pravidelný odchod 6 hodín 31 minút, prichádza na koľaj 4.